Vianoce sú obdobie, ktoré je naozaj veľmi spojené so zážitkami, s našim vnútorným prežívaním, s emóciami a tým pádom, keď cítime nejaké vône, tak nám to začne evokovať proste tie naše spomienky, napríklad na Vianoce u babičky alebo na nejaké krásne chvíle. Paradoxne niektorým ľuďom niektoré oleje alebo niektoré vône otvárajú aj staré rany alebo nepríjemné prežitky, ale je to v poriadku. Keď vám poviem napríklad mandarinka, vo mne to vyvoláva proste deň, keď je 6.12. Mikuláša, ja som malé dieťa a naši rodičia počas komunizmu zohnali mandarinky a my sme ich ako deti dostali proste do mikulášskych čižiem. Je to tá vôňa, je to ten zážitok, ktorý mám ja prelinkovaný spolu a mám ho uložený proste v limbickom systéme. Keď vám poviem klinček, niekomu sa rovno môže zjaviť varené víno, vianočné trhy alebo posedenie s kamarátmi pri varenom vínku. Preto každý vieme reagovať inak na esenciálny olej. Niekomu to voní, niekomu to nevoní. Takým najväčším paradoxom je kadidlo, pretože to kadidlo máme veľa ľudí spojené s cirkvou. A niekto tam má dobré zážitky, niekto tam nemá dobré zážitky. Niekoho nútili chodiť do kostola a nemal rád to vydymovanie, to nie je esenciálny olej, ale to vydymovanie, ale je to spojené proste s tou vôňou. Niekto má kadidlo spojené s meditáciou, s tým najvyšším proste uvoľnením a s tým najväčším pokojom na duši.